Čo ste ľudia, vás dneska vítam nového videa a dneska ste si mohli všimnúť, že sme tu v Rivals a dneska to bude veľmi náročné, pretože musím dokončiť 500 kg so snajperkou a mne chýba už nejakých pár, ale aj tak by som to chcel získať, lebo chcem mať ten nový vrap, tak môžeme ísť do hry. No, takže máme tu nejakú novú mapu, o ktorej vôbec že neviem. Oh my god. To vyzerá strašne. Kámo, tá polárna žiara k tomu dáva taký... Počkať, ja kam idem? Kámo. Zohrívať na ohník. Môj teammate je neznámy. Ja nie. Čože? Kam táto mapa ma moc nebaví teda. Arena je furt lepšia. No, dobre, rozpadne. A kde? To čo je? Ešte raz tam spadneš? Hej, a tak ma nahnevá, že ja to rage kvitnem. Kde si? Ja to rage kvitnem. Nice. Easy. Dobre, ma nechal. Som zvedavý, koľko mám tých kostí na onej. Počkajte. 360. 56 mi chýba. Alebo tomu nechápem. Neviem, uvidíme. Teraz plus dostaneme arenu. Ne, ja nechcem ísť village. Proti nám ide aj tak nejaký dobrý typek. On má knife, určite. Preto by tu nelietal jak... On má... Ale neviem, prečo tu tak cestu má polieta. To je divné. Tam on sa zoznamil s jumpadom, alebo čo? Dobre. Nice. Aj tretia. Máme. Som zvedavý, koľko mám na tej snajperke. On čo robí? Hej. To je takto.
Kamo? Ja mám nový vrab na čamku. Kamo, on má level 117, je 79. A akože ho dávam. Obrovský si ide s RPGčkom. Aj tu matematika. Tento typek má očividne rád výbuchy. Bo čo? Dobre. Nice. 4-0. Ja čo som spravil? No tak toto som celkom... On čo chce? On je na jeden hit. Nice. Zase ideme proti profíkovi, to je super. Boss arenu. Nie tu village. Yes. Arena je najlepšia. Ja viem, že village je nová, ale ako mne sa to moc nelúbi. A za druhé ešte na konzole. Toto bude úplný profík, určite ja už to vidím. On ide za Airkom. Tak ja pôjdem. Kamo? Tak toto vyzerá, keď hráte na konzole. Takto. Ste úplne dobrí, lebo máte za prvé auto aim. Sami. Jo. To je? Yes, you are dead. You are dead. Kamo, on to vzdal. Ale dík za kliky. Miereč, kvituj to. No. A čo to znamená kancer? Zatvára obchod. Ojojoj, a on má ten pekný skin. Kamo? Bože môj. Kamo, jak ma trafa. Viem, že má AR-ko a auto aim, ale aj tak je dobrý. Nevadí, som vyhral. Ale bro, ja chcem vedieť ešte koľko. Na Tions musím dať. Tio.
Toto bude ťažká challenge. No, dobre. Ideme proti nejakému typkovi, čo má level 64. Na snajper mi chýba iba 14 eliminácií. Brosky má tiež jumpet. Asi má aj snajperku. Dobre. Headshot. Jak sa bojí, že má katanu. Hej, bach, tabu, aby si sa plánovať. Reálne. A ináč ľudia, toto video bude nahraté 24. decembra. Napíšte do komentárov, že či si užívate Vianoce. Ja áno. Dneska budú darčeky pod tým chetekom. Na budúce video, alebo rovno teraz mi môžete napísať, že ste si prijali od Ježiška. To čuj. Ach, bro, to je skibďarna, jak má tu katanu. Počkaj. Ja mu ukážem katanovú sílu. Počkaj, čo? Hej, toto bolo dobre. Čím on hituje? No, super. On má revolver. Ach, posledných 10. Ne, ja som mu vliezol do tej molotovy. To je podľa mňa šitka. Šitka! Mne sa to extrémne laguje. Ach, on si tam hodí molotov, jak nejaký bezmozog. To je blbosť. Furt dáva tú katanu, bože. Iba to on musí mať vonom v loadoute, určite. Určite to má v loadoute. Jakože má v ruke nachystané. Už to vidím. Ja už to vidím. Dobre, idem. Ne, toto bude... Ne. Come on, ne. Pozerajte na jeho level. On je dvakrát väčší level než ja. Pozerajte, toto bude úplný pro. No. Zase také dobre to nebolo, ten jeho výkon. On podľa mňa má... No, podívať. Skin na snajperke. To mi ešte musím zahrať.
vyhrať. Nezahrať. Vyhrať 2 kola. No, toď. Je na mobile. Toto nie. Toto je najťažšie, čo som kedy robil na celom svete. Toto bude ťažké, ja neviem čo. Aspoň trošku sa mi darí. Mám byť rád, že idem proti takému... Nemám byť rád, bože. Mám. Oma. Dobra. Easy. Easy. No, tak ideme. Type mal level 30. Sorry bro, musím ísť zo snajperu. To s tebou narobím. Ešte by som ináč za arkom, ale musím dať so snajperkou kill. Tak sorry bro. Bro. Ale dobrý je celkom, ako... A on má shotgunu. Som to pochopil. Preto mi tak vyberá. Štyri eliminations. Tak tento toho musím vyhrať. A dostanem to. Kamo, 500. Je veľké. To jak som dal. Sorry, musím ísť fakt so snajperkou. Triky. Oh my god, oh my god. Nice. 2 killy. Kámo. Si robíš srandu, hej, bro, to rage kvitne. Kámo, posledné dva. Ne, bro, ne. Nehovor. Fakt. Musím naraziť. Dneska to je také divné, že furt. Posledný 499 500. Oh my god. Budeme mať Vrebox na snajperu. To musí byť kulový. Dobrá, ale teraz už sa to fakt nebojím. Oh my god. Oh my goodness. Počkaj, čo? Ne! Má AR... On má krásny vrab. Som aj ja chcel. Skúsim AR-ko. Ne, on má medkit.
medkit. Kam? No tak pokračujeme v snajperkovaní. Fúha, ale ja som akože... Ale toto ľudia asi fakt naozaj už je pre toto video všetko. Uvidíme sa u ďalších videách a zatiaľ čus. Toto je veľmi dlhé video.